Tež po ležiačky ty robíš? Po ležiačky robíš? Já spíš jenom jakoby vytahuji. Ako vyťahuješ? To je veľmi dobre vyťahnuto, tá trakcia je veľmi dobrá, niekto si to vyťahuje uterákom, niekto si to postaví za hranu lebky a tak to padá postupne tá hlava, čokoľvek s tým krokom, keď urobíte, je dobré, ale samozrejme, ak je tam blokácia, rotácia stavca alebo zapadnuté niečo, ventrolistes alebo čokoľvek, tak to s tým ťažko sa to spraví, hej? To je na také ľahšie stave. Takže ja vždycky kombinujem rotáciu v ľahu a rotáciu v sede, pretože veľa vecí mi ide v ľahu, ale nie všetky, aj niektoré idú v sede. Tí, ktoré vôbec nešli. Takže niekedy robím v stoji, Aničku ide okolo mňa v pravidlách. Aj v pochode, po stojačky veľakrát. Takže systém je taký, keď robíte v ľahu, toto si potrebujete veľmi dôsledne a s veľkou pokorou tomuto pristupovať. To je jedna z najrizikovejších techník, ktoré vlastne sú v chiropraxii, pretože všimnite si, aký je ten krk. Keď ten človek stojí, všimnite si, že vôbec ten krk nie je taký labilný, ale taký akože náchylný. Sice Vojta sa uvoľnil, ale jednoducho je to uvoľnenejšie a máte väčšiu zodpovednosť ako posediačky. Oveľa väčšiu. Takže robí sa to tak, že ja si tú hlavu si podložím, otočím si ju, chytím si ju tu a vo viacerých uhloch ju zrotujem. Všimnite si jednu vec. Všimnite si, ako mi bude uchádzať táto ruka. Hej? Preto mi uchádza, pretože keby som to chytil silno a teraz točil, tak stratím cit. Ale ten prekos, ktorý sa používa na remeňových prevodoch u zubárov alebo na píle, urobí to, že keď by s tým prekozlom si nastavujem ako tú silu toho otočenia. Hej? To znamená, že idem veľmi zľahunko, upne sa mi tá ruka, všimnite si. Hej? Takto to robím, veľmi jemnučko. Odporúčam veľmi vám to robiť takto, nechytajte tú hlavu silno. Zkoušíš si tam i tu pružnost toho krku? Tak ja to chytím a ja to vidím. Čo, vieš, tak. A tak pre nás, když začínáme, tak vlastne... Ale samozrejme, nemôžete robiť rotácie. Keď je takýto krk, tak môžete robiť rotáciu v ľahu, bez problémov. Keď je krk zablokovaný, že neotočí takto, tak tam sa to nehodí, tam by ste to nemali robiť. Keď je bolestivý krk, hernie sú tam, to, čo sme si včera rozprávali, keď je hernia, keď je tam bilging alebo ventrolistéza veľmi hlboko môže byť, tak pri každom otočení a pri každej rotácii môže to vklznúť alebo roztrhnúť sa, alebo čokoľvek sa tam môže stať ešte vážnejšie a máte problém. Když sú výrustky? Keď sú výrustky, keď nie sú intraspinálne, tak to nie je také vážne. Že? Keď sú intraspinálne, čo bývajú, každé chrbtici sú, tak samozrejme zase, ako sme si rozprávali, že mal som pani, ktorá mala totálne rotovanú panvu a mala herniu v krížoch a dostala sa ako tak z bolesti veľkých a mala problémy so žalúdkom a ja som jej urobil žalúdok, odišla spokojná, ale tie kríže som jej nechal krivo. Pretože keby som jej to bol spravil, tie staré veci, tie zhrubnuté, tie výrostky, čokoľvek by tam tak mohlo oprieť, že jednoducho mal by som ja problém. Ja som bola v poriadku a ty si ma pokazal. Takže tých krížov som sa vôbec ani nedotýkal. Takisto, keď máte z toho pocit, že to by ste nemali robiť, tak to netreba robiť. Pri akejkoľvek diagnóze, ktorá je kontraindikácia. No, to znamená základná, potrebujete si tú hlavu takto uvoľniť, rozhýbať, podložiť si ju, hej, a trošku si ju takto. Potom sa robí v rôznych uhloch, že tá hlava sa zdvihne tu a takto, zase to tam puklo, a potom sa robí tak, že sa podloží sa segmentuálne ku krku tu a točí sa do boku vlastne a tlačí sa na test bočnej výbežky spáča. Toto často krásne uvedám. Tu si pomáhate. Takže ty těma prstama jakoby se opřeš o ty... O bočné výbežky. O ty bočné výbežky a vlastne si ho tak, akože toto vtlačím dnu a toto natiahnem, to znamená, ale to je jemne, hej? Je to jemné? Je to jemné. No, takže to nemôžete tam nejako rvať. Keď budete jasne vidieť, že treba potlačiť, to potlačte, ale... Jenom proste tam tú ruku tam... Áno, takto ju dáš a vlastne toto spravíš a vtlačíš si to. Hej, tak akože to, čo chce ísť, vy naprávate to, čo chce ísť. Rotácia sa napravá to, čo už tak by chcelo skočiť na miesto.
Rotáciami sa nenapravujú veci, ktoré sú ťažko a tvrdo zapomenuté. Takže, tak. Niekedy používam rotáciu, teda trakciu, že idem do trakcie, ale veľmi málo kedy, pretože strácam vrníci. Väčšinou nie. Väčšinou idem bez trakcie. Takže ešte raz. Otočím si hlavu, priložím si a tá ruka mi takto jemnúčko ide. Zdvihnem si ju takto dohora v takomto uhle a zase. A tak. Dobre, toto je veľmi vážna vec, takže neviem, robíte to ešte niekto inak. Samozrejme dá sa to robiť aj tak, že si to chytíte a každý jeden stavček si pozriete a opriete sa oň a dávate si ho akože na miesto. Ale to už je trošku vyšší level, ktorý sa potrebujete keď tak naučiť. Takže tak toto tiež môžete robiť. Keď dostatočne sú vykreslené tie stavce a tá hlava je takto, opriete sa oň o tie bočné výbežky. Jeden sa vám zdá, že ide vonku, tak zase takýmto pohybom segmentuálne ho vtlačíte naspäť. No, dobre? Все понятно? Keď ho robím vlastne ja, tak je rozdelené vlastne na tri také podskupiny ošetrenia brucha. Jedna skupina je ošetrenie spáziem alebo časti brucha kvôli príchodnosti do nôh a kvôli bedrovému kĺbu. Presne u Milu bol ten prípad, myslím, že to bol tento kĺb. Keď popíš nám ten svoj stav, aký si mal, to je veľmi tak zajímavé. Bolelo mě to vlastně, člověk si myslel, že to je kloub, ale jo, bylo to jakoby hlubší dovnitř. No. A čo s tým, tá bola iba bolesť, ale mal si stuhnuté, áno, bola stuhnutá noha celá. Toto bolo celé stuhnuté až do koľko? Do pol stehna, tak asi? Do pol stehna. Pořádně s tím kolenem, nebo teda s tým bedrom nemohol si to tak s tým hýbať. Toto bol typický stav, kedy vlastne bolo potrebné použiť túto techniku, ktorú teraz sa budeme učiť. Respektíve túto techniku na uvoľnenie energetiky nôh a hlavne bedrových kĺbov, ale celých nôh, vlastne môžete preventívne použiť kedykoľvek, keď toho človeka ošetruje. Je to veľmi vhodné a vlastne dá sa to robiť teoreticky na náhodu, keď to robíte dobre. Takže jedná sa o to, že tu vlastne vstupujú do nohy zhluk nervov, ktorý vlastne mali sme tu na nejakom kurze ako lekárov, povedal odborný názov, ja som sa zabudol, ale to nevadí. Jednoducho jedná sa o to, že pri problémoch s bedrovým kĺbom, keď urobíte techniku na bedrové kĺby, vsuniete, zrovnáte nohu, suniete ju naspäť, poprípade ešte to tam rozhýbete a urobíte, čo sa dá, a stále to ešte nie je ono, a keby tam bola bolesť tu niekde, pri tomto dotyku, ale nemusí byť, keby bola zatuhnutosť toho stehna, ale nemusí byť, tak budete robiť túto techniku, môžete robiť túto techniku. Takže ide sa tu presne asi zhruba do stredu nohy, pretože je rozdiel, čo ošetrujete. Keď ošetrujete toto, tak to treba riešiť. Tu je stred vlastne toho ošetrenia. Zase dám si takto palec, zaborím sa hlboko dovnútra a takto to uvoľním. Ide o to vyťahnuť a vyslobodiť tie štruktúry, ktoré tam sú, takto, tú inerváciu. S ohľadom takým, že tu je vlastne stred toho pôsobenia. Takže toto som Milovi spravil a to bolo veľmi krásne, pretože okamžite to cítil. A neviem, kto tu bol, tá tvoja kamarátka, ty seš čarodej, lebo tá noha bola úplne iná, behlo pár sekúnd. Keby sa to nebolo spravilo a darmo by bol kĺb na mieste a všetko by bolo v poriadku, keby sa toto nebolo spravilo, tak doteraz s tým problém, trúfam si to. Takže aj druhú stranu, zase pozerám si, ako je zhruba polovica stehna, zaborím sa a takto to urobím. Alebo to vyťahujem takto, týmito prstami. Tu. Hej? Alebo takto tu. No. Takže čo sa týka uvoľnenia energetiky do nôh, tak toto je jednoznačne top ošetrenie.
A potrebujete zahrnúť do toho vašeho portfólia, vlastne na to slúži dvojka, aby okrem tej dornovky, okrem masáže, ktorá je potrebná a správna, okrem dornovky, ktorá je výborná, okrem technik, ktoré ste sa naučili, potrebujete do toho zahrnúť aj tú možnosť, že chyba môže byť inde. Alebo ju treba vyriešiť inakším spôsobom. To znamená buď v bruchu, alebo uvoľnením spazmy niekde v bruchu, alebo je treba ošetriť toho človeka cez aktívne body alebo akupunktúru. Toto potrebujete sa ako keby zahrnúť do toho svojho pôsobenia pozitívneho na toho človeka a vlastne kombinovať tie techniky podľa potreby toho človeka ako také.